Díky. Môžu sa Odkiaľ si? zeptat? Ty spievaš alebo rapuješ? Trošku od každého. A dneska budeš rapovať? Je to také, akože, jaký štýl? Taký viacej, aby sa zapáčil, alebo taký drzý, alebo... Ne, je to R&B. No, tak ako zvedaví. bodaj by si bola dobrá, lebo hneď ti dám stupenku. Presne hľadá R&B. Som tady. Ne, tak ja nemám tam takýto typ ženy. Ale veľmi príjemne odpovedá, má príjemný hlas. Áno. Poď na to. Nejsi vôbec v strese, to sa mi na teba páči. Pravrtulník. Dobre, Jo, tak se mi to líbí. Amerika. Dobre zatiaľ. Líbí. Beats.com je mocné. Tak se na mě směj. A nic už nehej. Škoda, že je to falošné do piči. Tak se na mě směj. Tak se na mě směj. Úplne mimo. Ja rád takéto veci. You know what it's like, I'm a 17 again, peach fuzz on my face, looking, Wow. trying to find a hella chase on my America, guy. come I'm on a chase on Chevy, it's getting on heavy, break the liver selling it, deep in the wave, our time keeps slipping away, zipping the save, flipping for pain, tipping like a trip in the Romančina pain, ťažká, kámo. Ako to jak ty, keď repuješ, lebo Úplne kámo. baby. Yes, we set them living. Mika. No akože ten... Kokočáčka to je akože cíti extrémne. Spev bol podľa mňa si musela počuť, že bol falošný. No. Trošku. Celý čas. Trošku. To išlo mimo úplne. Já bych to dal bez autotunu klidně. A ten rap byl dobrý teda. Jo. No, to dělá ten akože, autotune, jak si to no. switchol, tej angličtiny super. Akože Mňa tam úplne- vyrušoval ten beatstars.com voice tag. To je strašné. To je, že... Jsem kámo zase však ale za to nemôže. Když do soutěže mrdáš to, necháš to tam, víš. OK. Ja ťa ale berem. akože podľa mňa máš otvorené dvere v tejto súťaži, čiže nemusíme sa tu o ničom ďalej baviť, postupuješ, hej.